Je to ďalší diel série Programujeme s Jetým, ďalší diel pod série Full Stack Slovensky. V dnešnom dieli si opäť vytvoríme HTTP server, ukážeme si trocha iný spôsob jeho vytvorenia a oboznámime sa s metodou GET. Otvorím si terminál Hyper, kde sa presuniem do priečinku plný zásobník. Myslím, že taký názov som mal. Tu si otvorím Visual Studio Code pomocou code.bodka, čo mi otvorí aktuálny priečinok. Ponechám si tam package.json aj node moduly, ale celý program vymažem. A ideme to vytvárať ten kód znovu. Začiatok bude rovnaký. Takže si vytvorím port, pri vývoji používam 3000, vytvorím si konštantu HTTP, do ktorej si uložím modul, vstavaný modul v Node.js, takže ho nemusím inštalovať pomocou npm, len ho importujem, ale tento modul, ktorý teraz vytvorím, ktorý priradím do premennej HTTP status. Ten som si musel nainštalovať pomocou npm. A stiahol som si modul HTTP status kódy. A nakoniec si vytvorím ešte aj server. Ten si vytvorím pomocou metódy vytvor server objektu HTTP a nechám to takto. Nebudem tam dávať žiadny callback, nič. Teraz začína tá zmena. Miesto toho callbacku pri vytváraní serveru môžem použiť metódu on, ktorou určujem, že akú udalosť budem sledovať. Budem sledovať udalosť žiadosť a pridám k tej udalosti žiadosť ovládač. Tým ovládačom bude ten callback, ktorý sme v minulej lekcii použili vo vnútri tej metódy vytvor server. Budem tu mať opäť dva argumenty. Nazvať si ich môžem ako chcem, len dôležité to poradie. Prvý musí byť request a druhý musí byť response. Dám tento raz skratky žiadosť a odpoveď. Ten callback bude opäť taký väčší, takže použijeme množinovú zátvorku a pripravíme si odpoveď. Hlavičku, kde využijeme ten modul HTTP status, pretože tam stačí napísať bodka OK, to je ekvivalent 200, potom ešte objekt, kde nastavíme typ, ktorý budeme posielať naspäť. Ten typ bude text HTML a nastavíme si tu aj kodovanie znakovú sadu na UTF-8. Hlavičku máme. Použijeme hneď telo, teda vynecháme write a odpoveď hneď vložíme sem, nebudeme si teda vytvárať špeciálny reťazec. Dáme najväčší nadpis, aby to bolo dobre vidieť. A odpoveď posledne jednoducho nejaké emoji, dajme tomu labuť. Zaujímavé, že sa mi tu nič nezobrazilo. Skúsim to ešte raz.
Ješko. Dobre. Mali by sme to mať hotovo. Ešte musíme dať server, aby počúval. Nech počúva na tom danom porte. A tento raz použijem callback, do ktorého dám tú odpoveď, nápis do konzoly, že server funguje. Dáme server počúva na porte a dáme tam ten port, kde je dolar na štvorke, množinová zátvorka, port. Malo by to byť hotovo, uložím to, spustím si server, node index, server počúva na porte 3000, spustím si prehliadač, zväčším to na celú obrazovku, adresu dám localhost 3000 a pridám tam ešte lomeno ťava jpg, takže takáto adresa ťava jpg, dám enter a napriek tomu, že žiadam obrázok, dostanem späť ješka, pretože náš server na ľubovoľnú žiadosť odpovedá ješkom. Toto je žiadosť typu get, vždy keď napíšeme webovú adresu, tak je to žiadosť typu get. Môžeme si zobraziť do konzoly nejaké údaje o tej žiadosti, takže dáme sem vytlač do konzoly najskôr URL a to URL zistíme tak, že využijeme ten objekt žiadosť a ten objekt žiadosť, ktorý nám poskytne server vždy keď príde nejaká žiadosť, pošle ho s tým callbackom, ktorý zavolá, má vlastnosť URL žiadosť URL a dáme si zobraziť ešte aj metódu. Takže opäť do konzoly si vytlačíme text metóda, no a hodnotou bude objekt žiadosť, vlastnosť metód. Uložím to, musím obnoviť server, takže najskôr ho zastavím, môžem to aj vymazať, spustím server, server počúva na porte 3000, dám si to teraz iba na polovičku, na druhej polovičke si dám zobraziť okno prehliadača, si to pekne usporiadam, obnovím stránku a vidíme, že URL, myslím sa to URL za tým lomitkom, je lomeno ťava jpg, pretože stále mám tú adresu, ktorá končí lomeno ťava jpg. Metóda je get a rovnaká metóda sa používa aj keď žiadam ten favicon. Tú metódu by sme uvideli aj v konzole, keď si dáme network, zatvorím to, obnovím stránku, ťava a mám tu náhľad odpovede, metóda get a mám tu aj
tú adresu, ktorú žiadam. Ťava JPG. No a teraz ako sa dostaneme k metóde post. Tá metóda post sa využíva vtedy, keď posielame údaje napríklad z formulára. My zatiaľ žiadny formulár nemáme, tak to nasimulujeme pomocou aplikácie, ktorá využíva terminál menom curl a vytvoríme si tu ďalšiu časť. Môžeme si dať opäť udalosť, ale tentoraz udalosť pre ten objekt žiadosť. Takmer každý objekt môže počúvať udalosti. Vidíme, že server počúva žiadosť request, ten objekt žiadosť, ten môže počúvať udalosť data. Vždy keď si užívateľ niečo poslať, tak táto udalosť sa vyvolá, takže musíme pridať k nej ovládač. Tie dáta sa neposielajú v celku, ale po častiach, takže môžeme to dať kúsok, podobne ako keď sa, dajme tomu, streamuje hudba. Tak keď kúsok dát príde, tak to vložím do nejakého pola. Môžem si vytvoriť pole menom telo, pretože tie dáta prichádzajú ako keby v tele. Na úvod bude to telo prázdny objekt. A keď ten kúsok príde, je to len jeden argument, až nemusím dávať zátvorku, tak ten kúsok vložím do toho tela. Takže telo bodka push ten kúsok. No a môžeme sledovať aj koniec toho prenosu. To je udalosť end. No a keď tá udalosť end nastane, vtedy opäť zavolám callback. No a tento raz tam bude toho viacej, takže dám množinovú zátvorku. A čo budem robiť? Využijem metódu pre buffer. Buffer to je vyrovnávacia pamäť, do ktorej sa dočasne ukladajú dáta. Takže mám ten buffer a spojím všetko, čo mám v tom poli do jedného kusa pomocou tej metódy concat. Dám telo. Zatiaľ to nechám takto, aby ste videli, ako vyzerá výstup z buffera. A priradím to do nejakej premennej. Môžem to do premennej telo. No a dám to vytlačiť do konzoly. Konzole log. A tu máme text me to do post prišlo. A vytlačím hodnotu tej premennej telo. Môžem to vyskúšať, uložím to, prejdem do konzoly, konzolu mám tu, zastavím server, všetko vymažem, spustím znovu server, počúva na porte 3000, môžeme si vyskúšať, že všetko funguje, kliknem metódou get, prišla žiadosť a metódu post si vyskúšame tak, že v tom termináli si otvorím nový tab. Mám to tu, nový tab.
setup a tu použijem URL príznak data a pošlem data nasledovne. Môžem dať meno rovná sa napríklad Yeti and heslo rovná sa temný les. A mám to poslať na adresu http dvojvodka dvelomitka localhost dvojvodka 3000. Odošlem to. Vidím, že som dostal odpoveď. Opäť ješka. Server odpovedá na hociakú žiadosť hociakou metodou tým ješkom. A tu máme metodou post prišlo meno Yeti, heslo temný les. No a týmto by som aj mohol ukončiť túto lekciu, kde sme si vytvorili server trochu iným spôsobom. Využili sme metódu on a naučili sme sa pracovať aj s metódou post pomocou curl.